Sorry. Ja som tam bol dobrý, ale to nebudem. Ovláda si... On si dá vlastný. Idiot. Ještě zase nebyl před bránou. Ty čo mi pičuješ, ak ty jediný gol, ktorý dali oni, tak si dal ty. To bylo na rozeřátí. Čo? Tam nehovoríš, že sú nadrbaní. Jo. No jasne, daj si druhý, ty koko. No, opäť před... A je to tvoje. Aha. To. Ja neviem. Mám fixír. Nebo tiež takto, poďme. A poďme. To je šan... No! Počkaj, tak to bol 3-net a gol! Sorry. Rohlík, Rohlík, tak tebe jebe. Musíme toto tebe, môžem písať do četu. Čo dobrý blok. My bad. Počujeme, len si došiel, už sme dostali gól, chápeš? Tak ja neviem, to vreč. Poď, solo. Solo. Ja som tlačil shift do neho a busol na to preč. Ty jebe. Ty si netrafil puk, ale mňa celý čas, ty koko. Lebo trafím teba na miesto puku skôr, chápeš? Sorry. Pred bránou. No. No. Je bráno. Škoda, že som predo nedal. Ty koko, máš. Ty koko! Myslíte, že mi to robí nervy strašne, alebo nie? A já myslím, že jo. Ty tak jen tam troli proste. Hey baby, a to je jedna, no poď na hra... Aha. No, o! Ešte píšem, jak to ťažké. Som sa napil cez telefón a aj cez počítač, chápeš? Ja si pravdu, mám piči na hrabu. Pohoda, chávaj. Dobre. Dík. Pohoda, díky. Dík. Hej. Dobré. Zrobte mi to. Pochod na šťastie. Dík. Ja by to blokoval, aby si dal gol, chápeš? Ty kokot, volajte ma Iker Casillas a Jano Lášak Prime. Dobre si, Jano Kolášak. Dobrá klička. Pozor. No. Piče, skipni sa to, prosím. Však poď, idem. Poď, si sám, blokujem ti tu. Ešte som ti ho tam blokoval, chápeš? Počkaj, hold up, hráme. Ja nechcem. Hráme. Dajte forfeit, idete na to. Hráme.